čau ľudia, v dnešnom videu si zahráme hru, ktorá sa volá Garena Free Fire. Tú hru poznáte, je to taká hra ako Fortnite a napadlo ma, že si ju proste zahráme a aby som to nezdržiala, no tak som začal odtiaľto, no a ináč, že dosť, dobre. Takže ja to je vlastne dá aká hra. Ale akože môžeme chodiť na strechy, môžeme chodiť stále niekde a proste je sranda. Dobre, mám tu vlastne granát, taký. A zatiaľ akože je dosť cool. Tu už máme akačko, ktoré si vymeníme za toto, dobre. Akačko máme vymenené, môžeme ísť. Dobre, zbyto, že sa mi ti striela. Ale čo? Idem si tu takto stále. Nič zatiaľ také zvláštne vidím. Aha, a má tu aký chlapov. Dobre. Dobre, 8-5, no takže to sme zatiaľ tak moc za ním nedali, no takže vidím asi do ďalšieho kola, ale nechcem to proste zdržiavať.